Takže po tejto stránke toho pozitívneho je veľa a ja som veľmi rád, že to môžem povedať, ale bol by som neúprimný, keby som ťa len chválil. A ty vieš, že ešte všeličo také tam treba. A jedna z vecí je, aby si, ja ti dám otázku, ako sa volá autor tejto skladby? Áno, vieš, ako sa volá jeho manželka? Paganini. No,
No a Paganini bol akej národnosti, akého národu Paganini? Talian, áno. No a ono, tí Taliani sú temperamentní a spevavý národ. A ty si nám to nepovedal v tej hudbe. Ani temperamentu nebolo dosť, ani spevnosti nebolo dosť. Prepáč, ale musím to priamo povedať, lebo ty máš na to a na budúce si na to dáš pozor. Já si myslím, že v Matuši za rok, až přijede, tak už toho temperamentu tam bude ještě. Jasné, že bude, on má na to. Protože vidím, jak dělá pokroky. To se nedá srovnat s jeho výkonem ještě v loni. A ta skladbička nebyla lehká, byla náročná, jako stránce smíchu, tak vůbec techniky. Je pravda, že speciálně v té střední části bys mohl ukázat ještě více té zpětnosti. Jinak se mi to moc líbilo, gratuluju, se vším souhlasím, co říkal pan Zofusle. No, Matúš, musím tiež pochváliť tie rikoše, ten virtuózny smyk, to naozaj mnohí sa trápia na konzervatóriu s tým, veľmi pekne. A čo sa týka tej spevnosti a toho výrazu, vieš, to len chce sa viac možno uvoľniť od toho. Ja viem, že na to dobre hovorí a horšie robí. Keby ja som sa teraz postavil na tvoje miesto a mal by som niečo zahrať, tak mi to tiež nebolo jedno, vôbec nie, lebo to by každý na tu pozeral, že ja tu veľa rozprávam, ale potom, že skutek prípadne, keď sa mi niečo nepodarí, hej. Čiže viem, že nie je to jednoduché. Ale stále by si mal mať na pamäti, že o nič nejde, proste hudba je radosť, ty si nám tu prišiel niečo povedať, niečo dať, my sme tu radi, že ťa počujeme, napriek tomu, že to je súťaž, tak je to proste tu našťastie taká rodinná atmosféra a treba sa len uvoľniť a viac bezstarostnosti do tej hry, hej? Tak treba to skúšať. Niekedy sa môže stať, že budeš tak bezstarostný, že treba vyletíš niekde na spamäť alebo niečo také, hej? Tak si potom povieš, no tak to treba troška aj sústrediť. Ale treba to skúšať každopádne, čo to dá. A čo je už veľmi sympatické, veľmi zodpovedný človek. No, starostý o to všetko tam. Tomu niekedy znemožňuje, že zabúda na hudbu. Ale tá zodpovednosť je veľmi dobrý predpoklad pre budúcnosť, lebo tá hudba, keď ju cítiš, tak ju potom dokážeš aj dať. A to chcem, aby si nás presvedčili. Od domova cvič. Ďakujem.